Každopádne, čiže si a ja tam u nového videa a dneska si natočíme hru, ktorá sa volá Schoolboy Runaway a máme tu druhú časť našej série. Takže here's here, Andrej. No, okej. To je jedno. A dneska by som to chcel skúsiť dohrať pomocou takého jedného glitchu, ja vám ho ani ukážem. To preskočíme, to sme videli v minulom dieli. A ďakujem ti za reklamu. OK, som tu a ten bug by mal byť taký, že v podstate nám stačí iba zazvoniť. Nám stačí v podstate niekoľkokrát zvoniť a ona by sama mala utiecť, keby tá mama a otvoriť bránku. Yep. Čo je dosť dobré. Ne. Joj, nejaká... Aha, dobre, tak to sa mne... OK. To som nečakal. Yep. OK, som tu. Vyskúšame to a... Takže nám to teraz vyjde. No tak už ide. A ja vám to asi zrýchlim. Ne. Ja to musím robiť celé od znova. Nie. Paráda. Tak, ideme znova. Oh my god! Ale už! No ale ako prepáč, no ale ja už nemám nervy, vieš? Takže... Ja neviem, čo mám robiť, ty vole. Ja už to tak strašne štve, že ty vole, ja sa normálne odstrelím revolverom. Počkaj. Ja viete čo, ja to urobím. Čo pôjde, more? I'll come check on you later. No, OK ľudia, takže ja idem ešte raz to skúsiť, pretože proste prečo nie, hej, prečo nie? Nevážne prečo nie, mama už beží, neviem či beží, ale to mi je jedno. A kamo, ja som z toho taký unavený, toto video je možno 3-minútové, ale ja to točím na pol hodiny a zostrihal som to tak strašne, že normálne pri tom strihaní sa potím jak neviem čo. No, OK, ale ideme to vyskúšať znova. OK, ona už kričí, ty vole. Ona už normálne kričí. No. Počakáme. Ja, takže tak. OK. Moja mama tam začala hovoriť a je mi to úplne jedno. A viete prečo? Lebo ja už to chcem mať konečne dohraté. A ty tu nepíš. Ale... Do prdele! OK ľudia, ja už fakt na to nemám nervy. Dal som si noc. Počkaj, ja radšej skúsim tu rýchlo Kamo spej? Yes. Oj, mama som si ma všimla. Ale ľudia, ja tu vyskúšam jeden taký bug, ktorý môžete vidieť, že... Čo ja robím? Ja som sa tu prebugoval, čo? No tak mám páčidlo. Počkaj. To bude najrýchlejší run.
Tu bude Čo? To... Нужно скорее бежать. Jo. Počkaj. Разбежаться и Počkaj. на сено. Hop. To si robíš sranu. Kámo. OK, ľudia. Tak toto som absolútne čakal. Sme to dali. Takže... To by bolo prežerka. Dúfam, že sa vám to vypáčilo, keď hej. A ďalšie videa. Čiže čau. OK ľudia, toto som dohral za dosť rýchlu dobu, takže aby ste sa nenudili do tých 10 minút, tak sa pozrite na toto a užite si to. Robuxy, tak daj like.